Druhý návrh, ten sa týka kontroly dodržiavania zmluvných podmienok, ktoré vyplývajú zo zmluv. Číslo 440, respektíve číslo 72 z 2023 a 2024 jedná sa o opravu a údržbu spevnených plôch z betónovej a vegetačnej dlažby, inžinierských sietí a zvislého dopravného značenia na miestnych komunikáciách v meste Šala. Tá druhá je rámcová dohoda o údržbe a oprave cestných uličných vpustí a poklopov na miestnych komunikáciách. Táto kontrola by mala byť zameraná na podmienky zadávania požiadaviek na opravu a údržbu zo strany mesta, na plnenie týchto požiadaviek a ostatných povinností vyplývajúcich zo zmluv zo strany zhotoviteľa. Takže toto by boli moje dva návrhy, mám ich aj v písomnej. A druhý návrh, pozmeňujúci doplniť do plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Šala na druhý pôrok kontrolu dodržiavania zmluvných podmienok vyplývajúcich zo zmluv číslo 440 2023 oprava údržba spevnených plôch betónovej a vegetačnej dlažby inžinierských sietí a zvislého dopravného značenia a 72 2024 rámcová dohoda o údržby a opravy cestných uličných vpustí a poklopov na miestnych komunikáciách. V meste Šala, nech sa páči, dám hlasovať v tomto návrhu. Z prítomných 18 za 17, jeden sa zdržal. Tieto dve veci budú doplnené do plánu kontroly a dávam teraz hlasovať o uznesení, tak ako vám bolo predložené aj s tými doplneniami plánu kontroly. Nech sa páči, hlasujte.